Dobrý dan ľudia, vítam vás u dnešného videa. Tu máme tieto, je to reklama a máme tu trošku zdravšie. Je to vitamín B3, vitamín B5, no proste je to ovocná bomba a rozhodol som sa to ochutnať, aby ste vy nemuseli. Takže bude to zdravé a mohli by ste si to vypiť, ale nemusí to byť chutné. A to je nevadí, o tom to nezáleží, hlavne, že to je zdravé. Keby to, by mi to nechutilo, tak by som si to aj tak kupoval, pretože je to low calories, takže snať sa to osvedčí. No, nebudem mať druhý kanál, ale chápete, že proste musíte dať veľa, 100 odberateľov, keď ma chcete vidieť, takže možno. Takže dáme si najprv také, že čo je zdravšie asi, a to je toto. Takže, jak ste sa mali cez Vianoce? Padá mi kamera. Jak sme sa mali cez Vianoce? Ja dobre. Neviem, jak vy, píšte do komentárov. Citrón cítim. Ne. Počkaj, ja to musím položiť, pretože som si ostrikal kameru. Čakajte. Musím to utrieť. Strich. Čakajte ľudia.